Ani sa to nezdá, ale sme mesiac zhruba pred záverečnými konferenciami v školách. A teda inak povedané, je tu záver školského roku. Takže najbližšie týždne sa budem viac venovať práve školám. A prvú školu som navštívil, základnú umeleckú školu v Žarnovici. Tak od nejakého ostatného rozhovoru, ktorý sme mali pred pár mesiacmi, respektíve rokom, čím všetkým ste si vy ako základná umelecká škola prešli? Čo máte nové, čo máte vynovené a čo prípadne chystáte? Základná umelecká škola v Žarnovici sídli v kultúrnom dome. Je to celkom dobré, lebo sme prepojení aj s kultúrou, máme blízko k sále. Môžeme organizovať koncerty priamo v budove, čo je veľká výhoda, nemusíme ďaleko prenášať hudobné nástroje. A od začiatku školského roka vlastne sme organizovali viacej takých väčších koncertov. Tradične máme vianočné koncerty, adventné koncerty. V sále kultúrneho domu jarný koncert sme mali, žiaci tam vlastne sa ukázali všetky odbory, čo máme v umeleckej škole, čiže aj hudobný, tanečný, literárno-dramatický odbor. Výtvarníci zvyčajne tieto veľké vystúpenia sprevádzajú svojou výstavkou nainštalovanou vo foyer, ako sa vstupuje do sály. Čo sa týka výučby na našej škole, tak vlastne fungujeme od roku 2022 ako plne organizovaná škola, pretože po menšej prestávke sa vlastne znovu otvoril aj literárno-dramatický odbor a máme teda zastúpenie v hudobnom, v tanečnom, výtvarnom aj v literárno-dramatickom odbore. Aj ste teda niečo po tej, za ten školský rok, ktorý už kvázi máte za sebou, ste niečo prebudovali, vybudovali, prípadne dokúpili, pýtam sa, buď teda na technické zabezpečenie, alebo nejaké tie hudobné nástroje, alebo samozrejme aj do iných odborov nejaké pomôcky? Každý rok, zvyčajne ku koncu kalendárneho roka, doplňujeme a nakupujeme nástroje, hudobné nástroje, prípadne zariadenie, nejaké drobné do tried, no tak vlastne zveľaďujeme naše priestory vyučovacie. A koncom minulého roka sa nám podarilo aj viacej investovať do kancelárskych priestorov a v zborovni sme si vytvorili kuchynský kútik. Kúpili sme novú tlačiareň, dva počítače, hudobné nástroje, napríklad pred dvomi rokmi elektrický klavír, digitálny kavaj, xylofón napríklad, nejaké gitary sa dokupovali. Takže priebežne, ako nám to rozpočet dovolí, tak doplňame aj nástrojové vybavenie jednotlivých tried. Sa inovujete. Máte tieto vaše priestory, sú vyhovujúce? Teda pýtam sa na, že či stačia, ja neviem, tým dramatickým krúžkom alebo výtvarným krúžkom, lebo tie hudobné nástroje, teda tie triedy máte, tak to si viem predstaviť, že vám vyhovuje, ale teda či vám postačuje po priestorovej stránke, povedzme hneď teda, koľko žiakov máte? No v septembri sme mali 300 žiakov, 309 žiakov nám prišlo do našej školy. Najviac je zastúpený hudobný odbor. V hudobnom odbore máme 11 tried, ktoré sú malé, ale tak na to individuálne štúdium sú postačujúce. Potom máme tanečnú sálu, kde sa vyučuje tanečný odbor.
a dve triedy, dva ateliéry vo výtvarnom odbore, ktoré sú vlastne prepojené schodiskom, takže je tam trošku tak hluk pri výučbe, že niekedy sa rušíme, ale je to ako zaujímavý, primeraný priestor. Uh-huh. No ale teda priestorovo to stačí tým tanečníkom? Nezišla by sa väčšia sála? Alebo teda... Zišla by sa aj väčšia sála tým, že vlastne počet žiakov stúpa a hlavne teda na tom, o ten literárno-dramatický odbor je väčší záujem a už triedy hudobné, v ktorom sa to tento rok vyučovalo, už sú nepostačujúce, tak sme vlastne aj požiadali nášho zriadovateľa, že či by nám nemohol poskytnúť na nejaké dva dni prenajať sálu kultúrneho domu. Čiže javisko v podstate javisko. Potrebujete, ako keby teda oni ktoré potrebujú. Ktoré by bolo ideálne vlastne. Že by si aj zvykali hneď teda na javisku byť. Áno, hneď by si zvykali aj vlastne v tom priestore sa pohybovať, aj by si zvykli vystupovať na vyvýšenom mieste, že na takých vlastne, to je vlastne taká skúška, ktorá im na ostro. Je to len v triede 4x4 a potom sa dostanú do veľkého priestoru a nevedia, kde sa majú pozerať a zrazu tam zistia, že tam je kopec ľudí, že je tam hľadisko nejaké a tak ďalej. No a ten výtvarný odbor, tam koľko je žiakov a postačujú vám tie priestory? Alebo aj tam sa rozširujete? Na výtvarnom odbore by sme potrebovali nejaký sklad, lebo vyučovanie prebieha vlastne v priestoroch, kde máme aj materiál uskladnený, farby, papiere, výkresy, materiál, ktorý sa používa na priestorové vytváranie. V spodnom ateliéri máme vypalovaciu pec a hrnčiarsky kruh. Venujeme sa keramike. Deti to veľmi baví, ale tiež, no, keď máme na výtvarnom odbore okolo 100 detí a 100 detí urobí nejaký výrobok, tak nie je to veľmi kde ani uložiť. Ani potrebuje to vlastne čas na vysušenie, potom sa to znovu vypaluje, znovu sa to glazuje, takže potrebujeme to niekde uložiť a určite by sa nám zišiel nejaká miestnosť skladová. Ešte nejaký priestor aj skladová. Jasne. Dobre, no tak dostali sme sa teda tým hlavným v podstate, čo ste, ako ste a koľký ste. Skúsme teraz trošku, keďže máme čas na konci školského roku, sa pozrieť na jednotlivé tie odbory hĺbšie a teda aj po nástrojoch. Že teda aké, čo všetko učíte. Veľkej obľúbe sa teší spev a nie je sa ani čo čudovať, pretože spev je takým najprirodzenejším prejavom človeka. Už od malička si však malé deti spievajú, je to pre nich prirodzené. A spev vlastne spevom alebo hlasovým prejavom sa dajú vyjadriť rôzne emócie, či už od radosti alebo zármutku, plaču. Dôležitým pri výučbe spevu je hlasový fond a vlastne taká vlastne intonácia, aby človek vedel tým hlasom vedome vyjadriť nejakú výšku toho tónu. A spev vlastne podporuje správne držanie tela a aj tie emócie, vyjadrenie emócií a je takým vlastne, keď dieťa spieva, vie aj tak, akože má také, na ňo to má také uvoľňujúce až liečebné účinky, tento spev, takže je to také obľúbené. Jasné. Spievať je zdravé, by som povedala. Nepovedali sme vlastne, aký spev, lebo tých spevov, teda druhou spevu, je hneď niekoľko. Vyučujete tu operný spev, alebo je to vo všeobecnosti nejaké obyčajné v úvodovkách ľudovky, alebo je to pop music, alebo... Väčšinou tými malými deťmi začíname jednoduchšími pesničkami, takými ľudovejšími. Staršie deti sa veľmi radi
vyjadrujú aj v tých popových spevoch, popové piesne spievajú. A spolu napríklad spev sa veľmi dobre kombinuje s ostatnými nástrojmi, že vlastne nástroje hrajú a vlastne spevák sa tam hlavne tiež. Pri tých vašich koncertoch, áno, že sa niekoľko hudobných nástrojov pridá, plus spev sa pridá a pekne si vedia. Pekne si vedia tak zoskupiť tie skupinky komor, tomu sa vlastne hovorí, že komorná hra, zoskupenie viacerých nástrojov a plus spev. Ale teda pochopil som, že operný sa nevenujete, to je už vyšší operný level. Operný je vyšší level, level, na to musí mať dispozície ten žiak, jasne, a musí sa postupne k tomu prepracovať, takže to sa väčšinou učí tak po vyšších ročníkoch, prípadne na konzervatóriách a vysokých školách. Dobre, druhý, čo si povedala, obľúbený taký nástroj, teda už teraz ozajstný hudobný nástroj, je gitara. Takže čo tam sa naučia tie decká? Gitara je brnkací strunový nástroj. Je to jeho výhoda je hlavne v tom, že sa vyrába vo viacerých veľkostiach, čiže s gitarou deti rastú, hej, môžu vlastne si k svojej výške kúpiť vlastnú gitaru k svojmu veku, takú veľkú, ktorá zodpovedá ich veku. A je využiteľná v rôznych žánroch a vlastne vyformovala sa hlavne v období klasicizmu, kedy už vznikala aj tá gitarová literatúra a tiež sa dá použiť na rôzne žánre gitara. Buď aj na folkovú hudbu, na jazzovú hudbu. Veľmi zaujímavá je gitarová hudba z Latinskej Ameriky, takzvané salze. Hru na klasickú gitaru vyučujú naše skvelé pani učiteľky, pani učiteľka Číková a pani učiteľka Šaligová. Taktiež pán učiteľ Zmoraj, ktorý sa venuje aj našim gitarovým súborom, kapelám. A ešte som zabudla spomenúť, že keďže kapela a teda potrebuje aj spevákov, aj gitara sa často spája so spevom, tak spev u nás vyučuje pani učiteľka Antalová. Ďalším takým nástrojom, ktorý sa vyučuje popri ostatných, je aj akordeón. Akordeón vlastne je nástroj ľudovo nazývaný harmonika. Hej. Teraz máme pani učiteľku Janštovú na materskej dovolenke, ale zastupuje ju tiež pani učiteľka Číková. Pani učiteľka Janštová pred materskou hrala a vyučovala aj na heligonku a na keyboard. Takže máme aj tieto hudobné nástroje. Dobre, no asi teda, aspoň ja to tak mám zakorenené ešte z minulého storočia, keď ja som navštevoval vtedy LŠU, že teda takým typickým nástrojom takýchto škôl boli husle. Teda skúsme niečo teda ešte o týchto sláčikových nástrojoch. Sláčikové nástroje sú u nás zastúpené krásnym hudobným nástrojom husle. Samozrejme, tiež je tu výhoda, že husle sa vyrábajú vo viacerých veľkostiach a najznámejšie sú vári Stradivári husle. Čiže tiež máte tu, hej, Stradivári? Stradivári nemáme, ale máme šikovné deti, ktoré sa učia hrať na husle. Zaujímavosťou je, že vlastne husle nemajú pražce ako gitaru, takže žiak si musí vedieť presne nastaviť prsty na struny a taktiež citlivo pracovať so sláčikom. Čiže je to ešte zložitejšie. Je to ešte zložitejšie. Je to zložitejšie, ale keď sa to naučí, tak je to veľmi pekný hudobný nástroj, ktorý sa využíva či už v ľudovej muzike, ale aj v orchestrálnych nejakých súboroch. Telesách. Jasne. Stať sa Paganinim nie je až také jednoduché, ale pani učiteľka Albertová, ktorá to u nás učí, tak snaží sa deti viesť k tomu, aby vlastne správnym držaním toho nástroja a
postupným vycvičením mali veľmi pekné výsledky. Jasné. Aj Paganini musel začínať niekde, síce neboli základné umelecké školy, ale tiež sa musel učiť od samého začiatku. Hej. Máte teda ešte nejaké sláčikové nástroje, napríklad violu alebo, ja neviem, basu a podobne? Učíte takéto niečo? Tieto nástroje sa u nás neučia, aj keď možno, že starší žiaci, keď postupne sa naučia na tých husliach, že by možno mohli prejsť aj na tieto väčšie sláčikové nástroje, ale zatiaľ momentálne nemáme žiakov na tieto nástroje. Dobre, tak sa posunieme zase ďalej, tak prejdeme treba na dýchové nástroje, flauty, klarinety a podobne, čo všetko učíte, trúbky. Dýchové nástroje má vlastne dýchovú triedu, má na starosti pani zástupkyňa Evka Branická a pani Monika Kohutová, pani učiteľky, ktoré vlastne vychovávajú deti a učia hrať najprv na jednoduchšie hudobné nástroje, na zobcovú a priečnú flautu. To sú vlastne nástroje pre prvý a štvrtý ročník, menšie deti, pretože aj tieto hudobné nástroje vlastne vyžadujú dosť od toho žiaka, hej, najprv aby sa naučil jednak fúkať do toho, jednak aby mal ten dých správny, postoj, a až postupne sa potom prechádza k tým zložitejším a takým väčším nástrojom, ako je klarinet, saxofón alebo teda aj tá priečná flauta. Žiaci, ktorí si vyberú hru na klarinet alebo saxofón, musia mať viacej ako 10 rokov, aby zvládli tento taký väčší hudobný nástroj, a vlastne postupne sa vypracovávajú aj hmatovo, aj tým dýchom. Tam predpokladám, že nie sú teda veľkosti týchto nástrojov, že má maličky. No, deti sa učia na klarinete v B ladení, ktorý je jeden z najpoužívanejších typov zo všetkých ladení. Škola však disponuje aj vlastným alt saxofónom a aj tenor saxofónom, či školskými klarinetmi. Čiže to, no ale to už potom pre tie väčšie, hej, pre tie deti. Väčšie deti. Fajn. Dobre, ďalším takým typickým hudobným, aj teda starobilým nástrojom je napríklad klavír. Novodobá odnož klavíra, by som to tak mohol nazvať, sú tie rôzne elektronické keyboardy a podobne. Na začiatku si spomenula, že ste dokonca kúpili nový elektrický klavír. Takže čo u vás na škole tento odbor, teda tento nástroj? Klavír je, ako si povedal, klasickým hudobným nástrojom, ktorý vlastne nemôže chýbať na žiadnej zúške. Dokonca takmer v každej triede máme klavír, pretože je to aj taký sprievodný nástroj popri hre na iných nástrojoch. A vyučujeme v dvoch klavírnych triedach. Jednu triedu vedie pani učiteľka Miška Rajchmanová a druhú triedu pani učiteľka Olga Glezgová. A klavír vlastne, názov klavíra pochádza z talianského slova gravicembalo col piano e forte, čo v hrubom preklade znamená klávesový nástroj, ktorý hrá ticho alebo hlasno, teda ticho a hlasno. Pôvodný názov sa časom skrátil a ustalil sa na tom názve piano. Vzťahoval sa konkrétne len na klávesové nástroje, a vlastne klavír má zvyčajne spolu 88 klávesov, 52 bielých a 36 čiernych. A vieš, prečo sú čierne a biele? Z čoho to vlastne vzniklo? To neviem, aby to bolo kontrastné. Aby to bolo kontrastné, a pôvodne vlastne boli vyrobené z ebenového dreva a zo slonoviny. Takže za to boli biele a čierne. Dnes sa vlastne už vyrábajú, väčšinou sú potiahnuté plastom. Podľa prieskumu hru na klavíri alebo obdobných nástrojoch ovláda približne 6% populácie. A to, ak to s učením hry na klavír myslíte vážne, tak by ste mali denne trénovať a vlastne denne sa venovať tej hre na klavír a nepoľavovať v tej výučbe, vylepšovať a cvičiť
si svoje zručnosti. Takže pod odborným vedením by sa to mohlo podariť, že z takého malého žiačika sa postupne vypracuje ako aj profesionálny klavírista. No a čo tie novodobé výdobitky, teda tie elektronické keyboardy? Podstata je tá istá? Že teda učia sa najprv na klavír a potom prejdú na keyboard? Či oni sa od samého začiatku môžu učia? Môžu sa aj od samého začiatku hrať, môžu sa učiť hrať na, aj na keyboard od začiatku, ale je to vlastne nástroj, na ktorom sa dajú naladiť aj iné efekty, zvuky, a vlastne tá hra je potom taká nie celkom klavírna čistá, ale môže sa vlastne spájať aj s inými ako keby nástrojmi a inými zvukmi. Dobre, no ešte teda je tam jeden hudobný nástroj, ktorý sme nespomenuli, taký najhlučnejší, ktorý sa pravdepodobne nedá veľmi doma trénovať, teda aspoň nie v bytovkách, a síce hovorím o bicích nástrojoch. No, bicie nástroje alebo bubny patria medzi najstaršie hudobné nástroje. Pravdepodobne sa už používali aj v praveku. Uh-huh. Že tí praveky ľudia si vlastne vytvárali nejaké také kvázi nástroje potiahnuté kožou. Hej, a vlastne sú to nástroje, ktoré vyľudzujú nejaký zvuk alebo rytmus búchaním alebo škrabaním alebo búchaním rukami, paličkami. Ale dá sa na bicích nástrojoch vyľudiť aj melódia, to napríklad na xylofóne, ktorý sme aj zakúpili do našej školy. Takže je to tiež hudobný nástroj, ktorý v sebe skrýva viaceré také tajomstvá, viaceré možnosti využitia v tej hudbe. Bicie nástroje u nás vyučuje pán učiteľ Radko Lašák. A bicisti sa radi teda uplatňujú aj v našich školských kapelách. To, čo sme už začali, teda, že... Hej, v školských kapelách. Veľmi nám majú, naše školské kapely majú veľký úspech. Máme dve školské kapely starších žiakov, ktorí vystupujú pod názvom Neon. A mladší žiaci, tí majú tento rok založenú novú skupinu, funguje teda od septembra, a je to skupina Živel. Tieto skupiny nás reprezentujú a práve včera mi pán učiteľ Dalibor Smoraj, ktorý vlastne vedie ich, tak mi povedal, že mali veľký úspech na Kremnickom lase, že získala táto malá skupina Živel strieborné miesto, tretie miesto vo svojej kategórii, ale zároveň, že sa stala aj laureátom súťaže a dostala putovný pohár, ktorý vlastne bude u nás celý rok. Takže máme aj takéto úspechy. A veľmi pekne sa prezentujú vlastnou tvorbou tieto kapely, že píšu si aj texty a s pánom učiteľom komponujú aj teda hudbu. Máme z nich veľkú radosť. Dobre. No, všetci títo, o ktorých sme sa teda rozprávali, o týchto hudobníkoch, tak samozrejme musia absolvovať počas celého roka aj určitý počet hodín laicky povedané teórie, teda hudobnej náuky. Čo sa tam učia a naučia, s čím vyjdú z tejto školy nakoniec, akými vedomosťami? Samozrejme, žiaci potrebujú vedieť noty, aby mohli hrať na nejaký hudobný nástroj, a musia mať aj nejaké všeobecné vedomosti o hudobníkoch, o hudbe, o vlastne histórii hudobnej. Takže toto všetko sa učia na hudobnej náuke pod vedením pani učiteľky Búciovej. A tí menší žiaci začínajú vlastne spoznávať noty, pomlčky, ich dĺžku trvania. Starší žiaci potom vlastne prejdú na zložitejšie veci, učia sa o hudobných skladateľoch, o obdobiach hudobných a podobne. Takže táto hudobná náuka je také vlastne taký základ aj pre vyučovanie hudobných nástrojov. Jasné. Dobre,
asi sme teda prešli celý hudobný odbor. Vráťme sa, hovorili sme síce len z takých tých priestorového hľadiska o tých divadelníkoch a tanečníkoch. Teda, čo sa tam v podstate naučia, aké, nazvem to, tance, ide o ľudové, scénické tance, alebo nejaký moderný tanec? Tanečný odbor vedie pani učiteľka Katarína Šťastná a tiež je o ne veľký záujem. Máme tam okolo 45-50 detí. Tiež sú tam mladšie žiačky, staršie žiačky. Postupne sa vlastne učia byť ohybné, vedieť sa pohybovať na nejakom priestore, cítiť hudbu, emočne to prežívať, pohybom nejak vyjadriť tú hudbu, ale aj svoje vlastné prežívanie. Čiže je tam priestor aj na vlastnú improvizáciu a učia sa tam nielen ľudový tanec, ale aj kreatívny, scénický tanec. A mali tiež veľmi pekný úspech. Staršie žiačky boli tento rok na regionálnej súťaži, postupili do krajského kola. Tam vlastne na regionálnej súťaži získali zlaté miesto, zlaté ocenenie. Len bohužiaľ choroba spôsobila, že už do toho krajského kola sa nezúčastnili krajského kola, takže aj takéto veci nás trošku ovplyvnia. Ale o rok svitá, tak hej, sa zúčastnili. Ale veľmi pekne vystupujú aj na veľkých koncertoch, na vystúpeniach, ktoré organizuje mesto napríklad. Mohli sme ich vidieť aj pri stávaní mája alebo aj na iných akciách. Minimálne vašich rôznych koncertoch a podobne. Tam sme videli zároveň a väčšinou takéto vaše koncerty uvádzajú doslova a majú pripravené také rôzne krátke scénky a prepájajú to tie jednotlivé čísla. V podstate ten váš dramatický odbor, teda ľudovo povedané divadelníci, čo tam a kto to vedie? Literárno-dramatický odbor vlastne po prestávke cez koronu vlastne 2 roky nefungoval, takže znovu sa otvoril a vedie ho pani učiteľka Kristýna Mečko. V divadelnom literárno-dramatickom odbore sú žiaci tiež menší aj starší a ako si už spomínal, zapájajú sa do scenárov, tvoria scenáre pre tieto koncerty aj s pani učiteľkou, vystupujú s rôznymi scénkami, nacvičujú divadielka, učia sa prednes, učia sa takému vystupovaniu na verejnosti a vystupujú aj samostatne pre materské školy, pre základné školy s malými scénkami, divadielkami a aj na týchto teda našich veľkých koncertoch. Jasné. No a naschvál posledný odbor som si nechal, ten tvoj odbor, a v úvodzovkách hovorím to tvoj, lebo si učiteľkou, teda o výtvarnom odbore chcem hovoriť, lebo práve tento odbor učíš a dlhé roky učíš, takže čo tam decka učíte? No na výtvarnom odbore okrem mňa teda učí pani učiteľka Bobišová a máme tam tak do 100 detí každý rok. Čiže tiež sa nám tam premelie dosť veľa detí, od najmenších škôlkárov až po stredoškolákov, dá sa povedať. Niekedy sa nám pritrafia aj nejaký dospelák, ktorý sa chce nejak trošku zrelaxovať touto tvorbou alebo proste doplniť si nejaké také umelecké vzdelanie. A to sú ale takí externisti a za to si platia, hej? Áno. Títo dospeláci. No však vlastne, hej, platia si. Všetci si platia, dospeláci viac, lebo na dospelákov vlastne nedostávame dotácie, takže tak som myslel, oni si doplácajú viacej. No a vo výtvarnom odbore vlastne prejdeme s tými deťmi všetky výtvarné techniky, malbu, kresbu. Vytvárame linority, otláčame grafiky a vytvárame rôzne priestorové objekty. Veľakrát využívame materiál taký odpadový alebo proste rolky z toaletného papiera alebo nejaké papierové obaly z vajíčok.
Čiže kreatívne využívame aj také materiály bežne dostupné v každej domácnosti. A tiež sa zúčastňujú naši žiaci, tiež sa zúčastňujú súťaži a sú teda každoročne oceňovaní hlavne v súťaži vesmíročami detí, talent umenie kumšt, hodruši hámroch. Potom sa zúčastňujeme v súťaži, ktoré organizujú iné základné umelecké školy. A niekedy sú aj s medzinárodnou účasťou, takže vo veľkej konkurencii sa nám teda niekedy podarí zvíťaziť aj v týchto väčších súťažiach. Mm-hmm. Veľmi obľúbenou technikou, ktorú vlastne vo výtvarnom odbore máme možnosť realizovať, je keramika. Ako som už spomínala, že žiaci radi modelujú z hliny, potom to vypalujeme a glázujeme a také pekné vecičky si potom nosia domov. Lebo nemáte sklad, hej, tak musíte to rozdávať v podstate. Áno, áno. Jasné. Dobre, v podstate sme, myslím, prešli a veľmi podrobne celou vašou základnou umeleckou školou. V tejto chvíli je teda koniec školského roku, už to spomínam niekoľkokrát, ale chcem sa spýtať práve na školský rok budúci, teda poprvé, že či tam niečo nové chystáte otvoriť, myslím nejaký odbor, a po druhé, ako, kde a kedy sa môžu tie decká prihlásiť k vám? No, presne, nový školský rok začína už v júni tohto roku, čiže prijímacie skúšky sú 4. a 5. júna. Pozývame všetky nadané deti, alebo ktoré si aj myslia, že teda nemajú na to nadanie, ale chcú to skúsiť, hej. Zvyčajne tou trpezlivosťou a tým odhodlaním a tým tou výdržou veľakrát aj takéto deti dosiahnu pekné úspechy. A chcem povedať, že budúci rok vlastne sme radi, že nám teda ten zriadovateľ vyšiel v ústretí, že budeme mať k dispozícii sálu kultúrneho domu a že sa naša zúška bude rozrastať. Predpokladáme, že sa nám naplní zase žiakmi, lebo na zúške je to tak, že niektorí odchádzajú žiaci, niektorí prichádzajú. Aj tento rok máme 8 absolventov výtvarného odboru, 6 absolventov máme z hudobného odboru, ale niektorí žiaci aj prerušia štúdium alebo si to rozmyslia, prestúpia na iný odbor. Takže je tu stále nejaký pohyb, ale verím tomu, že minimálne tých 300 aj viac žiakov, že znovu v septembri budeme mať to. A udržíme si tento počet. No a idete teda otvoriť niečo nové? Budúci rok neplánujeme nič, budeme v tomto čiže pokračovať. Čiže to, čo sme teraz pred chvíľkou spomenuli, tak budeme. Na to všetko sa môžu hlásiť v podstate. Áno, môžu sa hlásiť na tie nástroje klavír, husle, dýchové nástroje, flauta, klarinet. Mm-hmm. Potom máme však ten akordeón, gitary. No a plus dramatický, výtvarný a odbor. Áno, plus tieto kolektívne odbory. Mm-hmm. Dobre, tak nech vám to vyjde, nech sa vám prihlási minimálne čo tento rok tých žiakov. A ja ďakujem za tvoj čas. Ďakujem aj ja.